Počas prvých 2 júlových týždňov pripravilo mesto Čadca v spolupráci s mestskou plavárňou letnú školu plávania pre deti od 5 do 15 rokov. Celkovo sa prihlásilo okolo 120 detí, ktoré boli rozdelené na 2 skupiny. Kurz prebiehal pod dohľadom odborných lektorov. Táto letná škola plávania bola 4. cyklom, pretože otvorili sme tieto kurzy minulý rok. V roku 2012, následne sme spravili jesennú školu, jarnú školu a teraz máme znovu letnú. Je to jedna z takých aktivít, s ktorými sa chceme priblížiť k verejnosti, k tým ľuďom a sprístupniť ten bazén, tú plávareň všetkým, kto má záujem. S prácou lektorov je spokojnosť? Určite, hej, aj keď teraz sme si to trošku uplietli na seba taký väčší bič, lebo tých detí bolo veľa. V jednej skupine sme mali okolo 60, takže museli sme pracovať až so 7, až s 8 lektormi. Touto cestou chcem poďakovať všetkým lektorom na čele s Mariankou Jelenčiakovou a Ľudskou Machovčakou, ale hovorím všetkým ostatným a takisto aj Keriku, Mirke Petrikovej, ktorá nám vypomohli jej dobrovoľníci, respektíve dobrovoľníci z Keriku z Anglicka, čo bolo také oživenie. Odborní lektori pripravili pre deti program, ktorý prispôsobili plaveckým zručnostiam detí. Tí najmenší si pod dozorom inštruktorov vytvorili pozitívny vzťah k vode, naučili sa jej nebáť, upevnili si pocit radosti a odvahy vo vodnom prostredí. Tí plaveckí zdatnejší sa zdokonalili, prípadne sa naučili to, čo ešte nevedia. Chalani, ako sa vám páči na letnej škole plávania? Veľmi sa mi to tu páči, lebo tu môžeme plávať a sa čľapotať a tak. Tebe sa čo najviac páči? To isté. A radi plávate? Áno. Prečo? Je to také zábavné a môže sa to aj využiť, keď sa napríklad rozbúri more a vy vypadnete z lode, tak môžete sa zachrániť tým, že budete plávať. A vedel si už aj predtým plávať, alebo až tu si sa naučil? Až tu som sa naučil plávať. A ako sa naučil plávať? Žabku alebo kraul? Kraul. Páči sa ti tu nejaké dievča? Ninka. A prečo sa ti páči Ninka? Je taká malá, milučka. Dievčatá, je vám tu dobre? Áno, dobre. Áno, dobre. Áno, dobre. A prečo je tu dobre? Lebo plávame. Mňa to baví. A mne je tu dobre, lebo tu plávame tiež. A mne sa tu preto ľúbi, lebo tu môžem plávať. A prečo sa vám páči plávanie? Lebo môžeme skákať a také veci môžeme robiť. Hej, môžeme skákať a také veci robiť. A aby sme mohli chodiť na kúpaliska. A povedzte mi, ako do tej vody skáčete? Šípky alebo také pupkače? Čo robíte? Nie, ja skačem hen, takže ja sa rozbehnem a potom skočím. A ty ako? A ja sa rozbehnem a skočím. A ty? Ja sa dám na kraj a skočím do vody. A dievčatá, čo ste tu ešte okrem plávania také robili? Sme sa ponarali a ešte sme robili znaky. Ešte sme... neviem už. Myšlienku usporiadať letnú školu plávania ocenili aj rodičia. No je to veľmi, akože by som povedala, dobre, lebo deti sa v dnešnej dobe len nudia, samozrejme. A myslím si, že sa aj naučia plávať, takže je to super. A na koho tak úpenlivo sa pozeráte? Na svoju dceru. A prečo ste sa rozhodli ju tu dnes dať? Určite teraz majú prázdniny, tak ich treba trošku využiť. Čo hovoríte na myšlienku usporiadať letnú školu plávania? Myslím, že je to super, nie? A s kým ste tu dnes? S dcerou. Prečo ste sa rozhodli ju tu prihlásiť? No, ja neviem plávať. Oco nevie plávať, tak aspoň dcera vie. Okrem plaveckých hodín bola letná škola plávania oživená rôznymi športovými aktivitami. Na letnej terase prebiehali pohybové aktivity a v bazéne mali deti možnosť vyskúšať si jazdu na člne. A práve jazda na člne bola pre deti najväčším spestrením a potešením. Chalani, ako sa vám páčila jazda na gumenom člne? Dobre, tak sme poplávali, ale sme sa na tom zahradení poplávali, tak sa mi to páčilo. Tebe sa to tiež páčilo? Áno. Čo najviac? To plávanie. A už si sa niekedy viezol na takomto člne? Hej. Hej? A aké to bolo? Dobre. Chalania, nebali ste sa troška, že spadnete z toho člna? Ja trocha.
Ja tiež trocha. Chceli by ste mať taký čln doma? Ja hej. A vozil by si sa na ňom? No. A ja, keby sme mali jazierko. A na takú divokú rieku by si nešiel? A ty? Nie. Prečo? Bojíš sa? Aha. Chalani, pre touto školu ste už vedeli plávať, alebo ste sa naučili tu plávať? Zatiaľ sa tu len učíme. Ja tu možno budem ešte chodiť na budúci rok. A ja. Páči sa vám tu? Áno. Áno. V piatok 12. júla sa uskutočnilo slávnostné ukončenie školy, kde primátor Čadce Milan Gura odovzdal deťom pamätný list a medailu. Tak samozrejme, ja som veľmi rád, že škola plávania sa dnes ukončila, že deti 2 týždne mohli sa učiť plávať a nebáť sa vody. V tomto trende budeme pokračovať, preto lebo kisúcké deti si to zaslúžia, čačanské obzvlášť. Tak samozrejme čaká nás ďalšia škola plávania a teším sa na to, že uvidím zas stovky detí, ako sa neboja vody a vedia plávať. Pre mimoriadny záujem sa pripravuje aj augustová letná škola plávania, ktorá bude prebiehať v termíne od 12. do 23. augusta. Bližšie informácie už onedlho na internetovej stránke mesta.